Áno, spoločnosť Slovenska žije dnes výrazne zatýkaním jedných voči druhým, spochybňovaním trestných konaní, na druhej strane koronakrízou, ale ja si myslím, že občania si čoraz viac a viac uvedomujú, že ten život ide ďalej napriek týmto dvom veľkým témam a pýtajú sa, ako idú zvládnuť aj tie ekonomické problémy, ktoré na Slovensku jednoducho existujú a ktoré sa na nás valia. Počnúť cien energiami, ceny potravín, verejné financie a tak ďalej a tak ďalej. Situácia v zdravotníctve, ktorá už teraz nie je o korone, ale skôr nedostatku personálu. Či nám napríklad nehrozí britská cesta v zásobovaní, pretože včera prepravci avizovali, že na Slovensku dnes nie je obsadených 12 000 pozícií profesionálnych vodičov a Británia ponúka extrémne vysoké hodinové sadzby tým, ktorí sa do Británie môžu vrátiť šoferovať a Slovensko môže byť v podobnej situácii. Takýchto tém by sme vedeli otvoriť veľa a tu som ja požiadal pani prezidentku, aby zvážila, že ak bude naďalej tá diskusia v rámci slovenskej spoločnosti nulová zo strany vlády, že vláda neprichádza s konkrétnymi riešeniami a neumožňuje ani diskutovať s relevantnými predstaviteľmi politických strán ako ďalej, aby zvážila, či nezvolá nejaké diskusie na túto tému do prezidentského paláca. Keď už odmieta Národná rada sa baviť o týchto veciach, keď členovia vlády nechcú hovoriť s opozíciou, tak by pani prezidentka mohla prevziať iniciatívu a zvolať takúto diskusiu za okrúhlym stolom naprieč politickým spektrom do prezidentského paláca. A ja na tomto mieste chcem deklarovať, že aj z úcty k prezidentskému palácu, ale aj z dôvodu, aby sme prestali už politikárčiť a aby sme naozaj nerobili už v politike len veci, ktoré nám majú zabezpečiť moc alebo návrat k moci, aby sme sa naozaj začali zaoberať tým, s čím žije slovenská spoločnosť. A ja chcem prehlásiť, že ak by takéto pozvanie z prezidentského paláca na takéto stretnutie prišlo, tak ako predseda strany Hlas sa ho určite rád zúčastním a budem otvorene aj na pôde pani prezidentky diskutovať, aký je náš pohľad na riešenie problémov.